Podľa bontónu má prednosť dáma, ale my sme ako prvého oslovili Tomáša Bezdedu. Tomáš, prosím ťa, spýtaj sa sám seba, čo by ťa zaujímalo na sebe samom. Ja sa mám sám pýtať seba otázky? Ty kokos, to mi ide vždycky dobre, že... Ale ja to viem tak, že... Neviem, no to teraz momentálne ma nič nenapadá. Začni ty. Pýtaj sa. Povedz, lebo vždycky začínaš ty. Pýtuj si svedomie. Nierka, začni teraz naozaj ty. Nie. Napriek tomu, že prednosť má dáma, predsa len opäť Tomáš. Tak teda pýtaj sa sám seba. Zvládneš čaču? Myslím si, že čača bude veľkým prekvapením pre mňa, lebo som to dlho netancoval. Je to krásny tanec, samozrejme je to krásny tanec, ale bojím sa ho. Čo hovoríš na tango? Tak tango je krásny tanec, ale tiež sa ho bojím, lebo som ho ešte netancoval. A uvidíme, no. A čo vravíš na spoločný jive? Top jive sa to volá? Tap jive. Tap jive. Jive je krásny tanec, naozaj krásny tanec, ale bojím sa ho, lebo som to ešte netancoval. My sme tancovali iný jive. No a nemám slov. Tomáš, a ty sa seba ešte ako vôbec... Mal by si sa báť seba. Tomáš, ty sa ešte nie... Ty sa ešte vôbec nebojíš. Ti vypnem tú vysielačku. Mal by si začať mať strach zo seba. Nesme sa, dosť bolo srandy, ideme byť vážni. Tanec je fakt vážna vec, ale teraz už prejdime na Mirku. Čo hovorí na ostatný večer Let's Dance? Tam sa dívaj. Takže tak, potom ma troška ma mrzelo, že vypadla Mariana, tak lebo Mariana bola naša kamarátka spoločná. Teba to nemrzelo. Áno, tebe chýba najviac. Erik? Mrzali nás, lebo... Ale nie, tancovalo sa nám super a konečne som mala možnosť tancovať s toreadorom Tomášom Bezdedom, ktorý sa premenil na veľkú hviezdu. A doteraz ma bolia päty. Tanečníka. Čo ja si hovoril, že zadok ešte? Aj zadok, aj päty ma bolia stále. Ale nie, naozaj, nie nám smutno. Za každým nám je smutno a takisto aj za Mariankou, aj za Erikom. Lebo oni prišli a Erik vysmiatý vždy a taká dobrá nálada z nich išla. Tanec Čača prichádza zatancovať pár z SMS číslom 9932. Spevák Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorínová. Prosím na parket. Dámy a páni, Čača. Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová. Ďakujeme pekne.
Vidíš, Mirka, že si sa niečo naučila pri tom Tomášovi. Rozštep, čo? Hej? Áno, on ma to učil. Minule bola sukňa bez cudnice, teraz už ani sukňa. Nechcem sa nejak komentovať, ale... A ešte tango, keď uvidíš. Ale o to krajšie pančuchy máš dnes, naozaj. Dobre, Tomáš, nemôžeš si položiť ďalšiu otázku sám? Dnes asi nie. Už nie? Radšej nie. Aké je to na tvoju krehkú mladú psychiku tancovať 3 tance? Veľmi príjemné. Niekto vie, o čom hovorí? Veľmi príjemné. A naozaj som to teraz užil, aj keď to možno nebolo na 100%, ale teraz som si to tak prvýkrát, že naozaj užil, som si trošku zaspieval, ale keď som nevedel text, ale vždy takú hatalinu spievam v anglickej pesničke, takže aj teraz Ale to ty nemusíš spievať to. Áno, ale tak to mi tak pomáhalo dnes momentálne. Asi je ďaká publiku. Ferko sa smial, všetci sa tu smiali, Marianka, tak to ma tak pozbudilo, a všetci ľudia nás tu pozbudili, si myslím. No, ďakujeme pekne všetkým. Ďakujeme. Smejte sa im viac, im to pomáha. Teda usmievajte sa, tak som to myslel. Slovo má porota dnes večer prvýkrát. Ale ja som rád, že aj po vašom výstupe Čača ostal krásny tanec, ako si hovoril v dokrutke. Ty v tom tej čierno-bielej Čači som sa bál, že na začiatku, že budeš takým pešiakom, len obstajúcim okolo dámy, ale chvíľami si bol normálne aj strelcom, chvíľami vežou, chvíľami aj silným koňom. Ja len dúfam, že potom rozštepe si ostal aj chlapom. Ďakujem. Inak nie bolo... Ešte ma nechaj vytiahnuť. Bolo to veľmi slušne zatancované a škoda tej chybičky tam. Škoda. A pri tom speve nešťastné. Lebo si neintonoval, tak... Ale čak toto. Možno si sa trošku viacej sústredili v jednej časti na ten spev, lebo inak bolo to pôsobivé, je to pekne oblečené, bola pekná choreografia, ale bohužiaľ tam bolo dosť veľká pasáž, Tomáš, mimo hudby. Pravdepodobne. Prvýkrát v živote pre Boha. Že bolo tam viacej spevu pravdepodobne ako toho sústredenia na krokov, takže... Ušlo mi to, áno, je to pravda. Ďakujem pekne. Takisto môžem konštatovať, že sa na parkete už pohybujete oveľa istejšie ako na začiatku. A čo je nové aj pre mňa, že dokonca keď ste bez partnerky, doteraz sme vám vždy vyčítali, že kým ste v spolu, tak je v poriadku, ako náhle zostanete sám, že ste bezradní. Teraz musím povedať, že bolo to skoro naopak. Že keď ste boli sám, bolo to lepšie, ako keď ste boli z toho. Až na tie ruky ešte dlane a toto vedenie... Improvizácia, ťažká improvizácia dnes s tými rukami. Ďakujeme. To sa občas stáva aj v režii, že niekedy odhadneme inak žáner, hej, a namiesto komédie inscenujeme čosi iné, hej, namiesto farebnej Čače, ľahko pridrzlej, veselej, sa stalo čosi čierno-biele, áno. Podľa mňa veľmi zdarne sa Tomáš tomu celému prispôsobil, aj vďaka kostýmu, aj vďaka všetkému, ibaže, musím to ja povedať, Tomáško, minule som ťa chválil, teraz sorry, chlapčenské kúzlo stuhlo do podivnej grimasy, áno, paleta emócií bola obmedzená na jednu, áno, a namiesto A, B, C, D, F, G, H, Z bolo A, B, možno B, ale v každom prípade bol to zaujímavý pokus Čača mafiózo. Ďakujeme. Aj ty poďakuj, veď ty si vôbec... No, ďakujem ešte raz, dovidenia. Zatiaľ, dovidenia. Ešte pán Bednárik chce niečo povedať? No asi ako keď z rysavej jalovice urobíme horor. To sme ešte museli. Aha. Dobre, tak teraz ma sledujte, pani Hubová, či to robím dobre. Do zákulisia odchádzajú Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová. Mirka skoro išla s bielou paličkou, ďakujem